na svete zvláza tie, ktoré trpia hladom, chorobami, zomierajú vo vojnách a pri ťažkých prácach. Ako často ukazujeme prstom na toho druhého, žalujeme na neho, že je zlý. Možno si ani neuvedomujeme, že v našom kamarátovi si ublíti ty sám. Naozaj ťažký tiež. Nevládza zlú niesť a padáš. Všetci okolo sa ti smejú. Toto je Boh, keď nevládza odniesť už dreva. Otec, Syn, Duch Svätý.